nastal čas, aby sme vyhodnotili víťaza za mesiac marec. Tak máme tu zlosovacie lístky, máme tu med fantastický a niekto z vás získa aj medovú masáž. Úplne, že... Ja si dnes pri ňom neškrtnem. Ja som to chcel povedať tú medovú masáž. Dobre, tak mne sa dostalo tej príjemnej povinnosti, že vylosujem jeden listoček. Počkaj, to je košier všetko. Pani notárka je za kamerou, tak aby bolo jasné, že to všetko sedí, takže... Tak. Takže... Hej. A je to číslo, treba povedať, neviem asi číslo, ale pre istotu poviem 0508654, pani Mravcová. Takže pani Mravcovej srdečne gratulujeme. My vám srdečne gratulujeme, vyhrali ste, tak ako už bolo povedané, medovú masáž. Máme dve správy, obidve sú v podstate, jedna je menej príjemná, druhá je tiež nebohviaká. Tú medovú masáž nebudeme robiť my. No. Čo nám je ľúto a tú medovú masáž vám aj úprimne závidíme. My vám prajeme, aby ten život váš bol minimálne tak sladký, ako je tento produkt a prajeme vám všetko dobré, gratulujeme samozrejme. Pozdravujeme, pani Mravcová. Užite si to.